Levodská biela pani. Bývala a žila v Levoči iba krátko, zapísala sa však do jej dejín nezmazateľne. Niekto možno nepozná ani jej meno, ale keď sa povie Levodská biela pani, všetci sú zrazu v obraze. Pôvabná žena v bielom odeve s červeným plášťom prehodeným cez plecia sa skláňa ku kľučke tajnej bránky. S tajomným úsmevom volá nepriateľské vojska a vpúšťa ich cez Levodské hradby do mesta. Nikto jej nepovie inak ako zradkyňa. Táto legenda prežila storočia, vymyslel ju spisovateľ Móri Okai a historik Kalman Táli. Ako to však naozaj bolo? Juliana Géciová, tak sa volala naša biela pani, ktorá sa narodila v roku 1677 rodičom Judite Bakošovej a Žigmundovi Gécimu. Pokrstená bola v Banskej Bystrici 26. augusta 1677. Vydali ju za Jána Korponaja, kapitána povstaleckých vojsk Františka II. Rákociho. Osud zariadil, že sa dostala do Levoča okolo roku 1710, tu žila aj so svojím jediným synom Gáborom. Jej pôvab spôsobil v meste rozruch a zaľúbil sa do nej sám kapitán levodských vojsk Štefan Andráši, pán slávneho hradu Krásna Hôrka. História okolo Levodskej zrady hovorí, že mesto kapitulovalo samo na základe rozhodnutia mestskej rady. Nemusela zradiť to, čo samo otvorilo brány. Stala sa prostredníkom medzi mestom a cisárskymi vojskami. Po uzavretí satmárskeho mieru sa vodca povstania František II. Rákoci utiahol do azylu a pripravoval ďalšie povstanie. Využil Julianine styky a poslal popredným uhorským rodom listy. Práve tieto listy ju dostali v roku 1712 do cisárskeho väzenia. Z neho sa už na slobodu nikdy nedostala. Kvôli jej krásnej hlave bol zriadený špecializovaný súd, kvôli priznaniu bola podrobená mučeniu a tortúram, ktoré neboli zlúčiteľné so životom. Nič však neprezradila. Z lásky a obetavosti k svojmu synovi, rodine, otcovi nezradila. Obetovala svoj život 25. septembra 1714 o 11. hodine, bola na námestí v Győri pred zrakom ľudu sťatá. Pochovaná je na katedrálnom cintoríne v Győri. Jej hrob neexistuje. Existuje však rozprávka, ktorá hovorí o láske a obetavosti tejto ženy až do dnešných čias, lebo čas sa zmenil osud tejto ženy na legendu. V Levoči po nej ostal obraz zradkyne na dverách bránky do levodských hradieb. Namaľoval ho na začiatku 19. storočia na popud slávneho rodu Propsnerovcov slávny levodský maliar Jozef Caucik. Zachytil okamih zrady a zachytil neopakovateľný pôvab ženy, ktorá za bosk zradila krajinu a za krajinu obetovala svoju hlavu. Dnes je tento obraz v Levodskej historickej radnici, kde sa jej príbeh vznáša ako prízrak chodiaci po levodských hradbách.